posledných mesiacoch čoraz viac priťahuje pozornosť verejnosti využívanie záznamov z policajných kamier na analýzu správania v pouličných konfliktoch. Novinári a odborníci poznamenávajú, že takéto videozáznamy poskytujú jedinečný pohľad na neverbálne signály, ktoré bežnému pozorovateľovi zvyčajne zostávajú skryté. V tejto recenzii skúmame, ako analytici prežitia na ulici používajú každý záber na jeho transformáciu do súboru presných indikátorov správania a aké závery vyvodzujú z pozorovania hlav osôb zapojených do konfliktu. Hlava zohráva kľúčovú úlohu v regulácii ľudského správania. Mozog neustále vysiela impulzy do svalov tváre, krku a horných končatín, čím formuje výrazy tváre a posturálne reakcie. Akákoľvek zmena polohy vlasov, pohyb obočia alebo dotyk uší či brady sa okamžite prejaví vo vizuálnom obraze. Kamery v policajných autách zachytávajú tieto detaily vo vysokom rozlíšení a dynamicky, vďaka čomu sú pre analytikov cenným zdrojom informácií. Pozorovaním toho, ako subjekt drží hlavu, môžu odborníci posúdiť jeho úroveň vzrušenia, zraniteľnosť a skryté úmysly. Analytici nepracujú s abstraktnými emocionálnymi stavmi, ale so špecifickými reakciami nervového systému, ktoré sa zaznamenávajú ako pohyby, držanie tela a mikrosignály. Tento prístup im umožňuje nielen pochopiť, čo sa v danom okamihu deje, ale aj predvídať, ako sa bude konflikt vyvíjať. Jedným z prvých prvkov, ktoré upútajú pozornosť analytika, je pokrývka hlavy. Nosenie konkrétnej pokrývky hlavy okamžite poskytuje informácie o sociálnom postavení a možnej príslušnosti ku skupine. Pri prezeraní záberov policajt zaznamenáva typ pokrývky hlavy, materiál a charakter ozdoby. Čiapka s výrazným logom naznačuje príslušnosť k subkultúre, zatiaľ čo prilba s firemným znakom naznačuje profesionálne postavenie v stavebníctve alebo cestnej výstavbe. Pokrývky hlavy, typické pre náboženských vodcov, môžu naznačovať silné morálne presvedčenie subjektu, ktoré ovplyvňuje jeho reakcie v konfliktných situáciách. Pochopenie týchto nuánc pomáha posúdiť pripravenosť subjektu na potenciálny odpor a predpovedať, či sa pokúsi skryť tvár klobúkom alebo maskou. Stav vlasov je ukazovateľom fyzického zdravia aj psychickej stability. Neupravené, zamotané alebo nadmerne oholené vlasy často naznačujú chronický stres, poruchy spánku alebo nedávne zranenia. Na záznamoch z policajných kamier sú takéto detaily ľahko rozpoznateľné. Lesk, rovnomernosť strihu a absencia viditeľných eškávé dlhé RN odhaľujú, ako dobre si človek udržiava svoj vzhľad. V pouličných konfliktoch majú ciele s upraveným vzhľadom tendenciu prejavovať vyššiu úroveň sebakontroly a môžu svoj vzhľad využiť ako formu psychologického nátlaku. Vďaka tomu sú pre špecialistov, ktorí skúmajú ich vzorce správania, predvídateľnejšie. Analytici venujú osobitnú pozornosť manipulácii s vlasmi, pretože sú spoľahlivým ukazovateľom vnútorného napätia. Dotýkanie sa vlasov, ich česanie prstami alebo jemné potiahnutie sú spôsoby, ako znížiť vzrušenie a zároveň vyslať neverbálny signál ostatným. Muži si zvyčajne v momentoch neistoty rýchlo zasúvajú prsty do vlasov. Tento úkon je často sprevádzaný miernym naklonením hlavy a slúži ako spôsob prevetrania nervových zakončení. U žien je podobné gesto často sprevádzané zdvíhaním vlasov zo zadnej časti hlavy, čo naznačuje zvýšenú úzkosť. Ak sa pozoruje opakované česanie, naznačuje to dlhotrvajúci stres a potenciálnu pripravenosť na agresívnu reakciu, ak sa situácia zhorší. Takéto pozorovania môžu pomôcť predpovedať, kedy môže konflikt prerásť do otvorenej konfrontácie. Prikývnutia hlavou v rozhovore sa zaznamenávajú ako potvrdenie súhlasu a pozornosti. Protirečivé prikývnutie, pri ktorom osoba súčasne slovne popiera vinu, ale prikývne, je však znakom nečestnosti. V policajných videozáznamoch sa takáto disonancia ľahko zistí porovnaním zvukovej stopy s vizuálnymi signálmi. Pohľadenie po zátylku v ťažkej chvíli naznačuje pokus o zníženie vzrušenia lokálnym teplom dlane. Toto gesto je často sprevádzané miernym naklonením hlavy dopredu a môže predznamenávať pokus vyhnúť sa priamemu očnému kontaktu, čo zase signalizuje skrytý úmysel zmeniť priebeh udalostí. Škrabanie hlavy, hladenie vlasov alebo súčasné dotýkanie sa hlavy a brucha sú znakmi pochybností a neistoty. Na záberoch z policajných kamier sa takéto činnosti často objavujú v kritických momentoch, keď sa subjekt snaží nájsť riešenie stresujúcej situácie. Rýchle škrabanie naznačuje zvýšenú úzkosť, zatiaľ čo dotýkanie sa viacerých častí tela súčasne naznačuje vnútorný konflikt. Tieto signály pomáhajú operátorom predpovedať, či bude subjekt ochotný ustúpiť alebo bude vytrvať v odpore.
Špecifické postoje, ako napríklad prepletenie prstov za hlavou so zdvihnutými lakťami, opticky zväčšujú telo a vytvárajú dojem, že je pripravený na útok. Na videozáznamoch sú takéto postoje zachytené, keď sa subjekt snaží preukázať teritoriálnu dominanciu a dôveru vo vlastnú silu. Prepletenie prstov na hlave s doširoka roztiahnutými lakťami odráža stav šoku a beznádeje. Neskôr môžu lakte klesnúť a ruky môžu byť zaťaté pred tvárou, čo posilňuje pocit psychologickej uzamknutej zóny v hlave. Posúdenie týchto pozícií umožňuje pochopiť, ako je subjekt pripravený na eskaláciu konfliktu a aké opatrenia by sa mali prijať na neutralizáciu hrozby. Náhle zdvihnutie pokrývky hlavy, či už klobúka, čiapky alebo goliera, často naznačuje pokus o ochladenie pokožky hlavy v reakcii na náhly stres. Na policajných videozáznamoch toto gesto zvyčajne predchádza zvýšenej agresii. Zloženie pokrývky hlavy počas dopravnej nehody alebo pouličnej konfrontácie naznačuje pripravenosť na fyzickú konfrontáciu. Je dôležité zaznamenať tento moment, pretože môže byť predzvesťou prechodu od verbálneho k fyzickému konfliktu. Operátori CCTV by si mali všimnúť, ako rýchlo subjekt zmení polohu hlavy, aby prispôsobili svoju intervenčnú taktiku. Aplikáciou získaných pozorovaní na policajné záznamy môže analytik vytvoriť konzistentnú mapu správania, od základných znakov stresu až po pripravenosť na agresiu. Je dôležité vyškoliť policajtov, aby zaznamenávali každý detail, smer dlane pri dotyku vlasov, frekvenciu prikyvovania, stupeň napätia vo vlasoch a dokonca aj reakciu na zmeny osvetlenia pri zdvíhaní klobúka. Tieto podrobnosti umožňujú klasifikáciu cieľov podľa potenciálnej úrovne hrozby, od obyčajného okoloidúceho až po aktívneho protivníka pripraveného použiť silu. Systematické používanie tejto metodiky zlepšuje účinnosť reakcie a znižuje počet nepredvídaných incidentov. Pri prežití na ulici fungujú rovnaké princípy aj naopak. Osoba vo vysokorizikovej zóne môže vedome riadiť svoje signálne vzorce, aby skryla svoju zraniteľnosť. Napríklad tým, že drží hlavu v neutrálnej polohe, nedotýka sa vlasov a kontroluje výrazy tváre. Znižuje počet indikátorov stresu, ktoré by mohol potenciálny agresor zneužiť. Vedomie toho, aké signály zachytávajú policajné kamery, umožňuje občanom predvídať, ktoré akcie môžu prilákať zvýšenú pozornosť orgánov činných v trestnom konaní a ako sa im vyhnúť. V tejto súvislosti sa osvojenie si jednoduchých techník sebamonitorovania stáva dôležitým prvkom programu osobnej bezpečnosti. Na záver treba zdôrazniť, že presná analýza správania hlavy v policajných videozáznamoch je základným prvkom stratégií prežitia v mestskom prostredí. Pozorovanie doplnkov hlavy, stavu vlasov, manipulácie s vlasmi, prikyvovania, škrabania a špecifických polôch odhaľuje skryté úrovne vzrušenia, zraniteľnosti a zámerov u subjektov aj cieľov potenciálneho útoku. Starostlivé zaznamenávanie týchto ukazovateľov umožňuje prijímanie vhodných taktických rozhodnutí, predchádzanie eskalácii konfliktu a zaistenie bezpečnosti všetkých účastníkov. Profesionálny analytik musí každý snímok transformovať do súboru spoľahlivých údajov, ktoré slúžia ako základ pre okamžitú a racionálnu reakciu v extrémnych podmienkach. Tieto zistenia boli široko šírené v médiách a na kurzoch odbornej prípravy orgánov činných v trestnom konaní. Novinári poznamenávajú, že praktické uplatnenie týchto zistení už viedlo k zníženiu počtu neoprávnených použití sily v mnohých veľkých mestách. Odborníci poukazujú na to, že ďalší vývoj technológií videomonitorovania otvára nové možnosti pre podrobnejšiu analýzu neverbálneho správania. Najmä zavedenie systémov umelej inteligencie schopných automaticky rozpoznávať mikrosignály z hlavy sľubuje zrýchlenie hodnotenia hrozieb a zlepšenie presnosti rozhodnutí. Odborníci však zdôrazňujú, že automatizácia by nemala nahradiť profesionálny ľudský faktor. Analýza si vyžaduje kontextové pochopenie, ktoré sa môže pri plne automatizovanom prístupe stratiť. Preto zostáva školenie analytikov a operačných dôstojníkov prioritou pre orgány činné v trestnom konaní. V rámci štátneho programu na zlepšenie efektívnosti spracovania videa sa plánuje rozšírenie rozsahu školiacich materiálov vrátane príkladov nahrávok z reálneho života a metodických odporúčaní. Očakáva sa, že tieto opatrenia zlepšia úroveň školenia zamestnancov a znížia chyby pri interpretácii neverbálnych signálov. Nezávislí výskumníci zdôrazňujú, že otvorený prístup k vzdelávacím materiálom môže podporiť občianske povedomie o tom, ako zvládať vlastné signálne vzorce. To následne zlepší osobnú bezpečnosť v mestskom prostredí.
V našom poslednom odseku chceme zdôrazniť, že systematický prístup k štúdiu správania sa hlavy na záznamoch z policajných kamier otvára nové obzory pre orgány činné v trestnom konaní aj pre občanov, ktorí sa snažia prežiť v extrémnych situáciách. Starostlivé pozorovanie, presná interpretácia a včasná reakcia pomáhajú minimalizovať riziká a zabezpečiť bezpečnejšie interakcie na verejných priestranstvách. Behaviorálna analytika sa tak stáva kľúčovým prvkom moderných stratégií riadenia konfliktov. Jej použitie v policajných záznamoch umožňuje presnejšie pochopenie motívov účastníkov a výučba základov sebakontroly zvyšuje ich šance na bezpečný výsledok akejkoľvek pouličnej bitky. Ďalší rozvoj v tejto oblasti bude závisieť od kombinácie technologických inovácií, odborného vzdelávania a verejného vzdelávania. Budeme monitorovať nový výskum a zdieľať zistenia, aby sme zabezpečili čo najinformovanejšie a najbezpečnejšie prostredie pre všetky zainteresované strany v mestách.